No čo, babi? Ideme písať pamäti? To je Mikitová? Daj to hlasnejšie, ja s tým neviem robiť. Dobre, takže ideme do akcie. Počkaj, Kováč, ja som povedal, že ideme do akcie a ja som zachytil informáciu o Kobotničom. Julo, to je jedno, kto to zachytil, zkrátka ja dávam pokyny. Takže ideme kočenášovcom. Chytíme tých lotrov. Ha! Už nielen, že pašujú, ale aj falšujú peniaze. Ale na nás sú prikrátky. Kočenášovci falšujú peniaze? Takže plán je nasledovný. Vrazíme tam. Čo tu robíte, píšete pamäti? Do boja proti týmto podlým falšovateľom peňazí, tigri, aj ty brázda. To bol Julo. U očenášovcov je razia. Čože? Práve som tam chcela ísť? Neviem, či je to teraz najlepší nápad. Tak, priatelia, myslím, že je najvyšší čas. Policia, hlavne republiky, to je razia. Zostaňte na svojich miestach. Ale... Miroslava Berková si podozrýva z falšovania peňazí a neoprávneného manipulovania s nimi, Šáňo. Čo? Ale toto je nejaké nedorozumenie! Ticho! Každý váš brloch prekutreme. Hra skončila. Pašeráci. Čo pašeráci? Falzifikátori.